Sprievodca tmou. Zvolal som vás dnes všetkých, pretože sa nám už povážlivo míňajú zásoby jedla. A v okolí nášho tábora pomaly nie zveriny. Vševediaci, musíme rozšíriť svoje loviská. Ja pôjdem do zeme divých roklín. Pôjdem s tebou, pevný pohľad. A ak tam budú bizóny, nájdeme ich. Zem divých roklín sa tak nenazýva bez príčiny. Číha tam nebezpečenstvo. Budeme ostražití. Vyrazíme na úsvite. Otec, nemohol by som ísť s vami aj ja? Zem divých roklín je príliš nebezpečná pre malého chlapca. No. Veľký orol! Otec! Otec! Otec, nie! Mama, kde je otec? Lovci už odišli. Áno, vyrazili už na svitení. Ale prečo? Malý hrom, musím pohľadať otca. Poď so mnou, cestou ti všetko vysvetlím. Tak poďme, Jakari. Myslíš si, že ten sen sa splní? Videl som, ako padal. Som si istý, že otcovi hrozí veľké nebezpečenstvo. Oh, zem divých roklín, aká nádherná. Oh, veľký orol! Rýchlo, za ním malý hrom! Pozri sa. Stopy po troch jazdcoch. Nebude ťažké ich sledovať. Ďakujem, veľký orol. Pevne sa ma drž. Zem sa zatriasla. Vševediaci mal pravdu. Nikdy nevieš, čo tu môžeš od matky zeme čakať. Tu sa rozdelili a vydali sa na prieskum každý sám. Odkiaľ vychádza ten zvuk? Odtiaľto. Ó, to ty tu tak žalostne kričíš. Ako to, že ti rozumiem, ľudské mláďa? Veľký orol, môj totem ma obdaril tým, že rozumiem všetkým zvieratám a oni mne. Aha, ďakujem, že si ma vyslobodil. Ja sa volám Jakari a toto je môj priateľ Malý Hrom. A ja som Nočné krídlo. Ako si uviazol v tej skalnej štrbine? Na rozdiel od ľudí, cez deň spím. Keď zem zadunela a všetko sa začalo triasť, jednoducho som spadol. A zavalili ma skaly. Moja rodina stihla uletieť, ale musím ich pohľadať. Nočné krídlo, a ja niekoho hľadám. Tu niekde je môj otec. Tvoj otec? Prebehli tadiaľto jazdci a zobudili ma. Áno, áno, krátko predtým, ako ma zasypalo. Potom sa ale rozišli. Nevieš, ktorým smerom sa vybral. Mal krásneho bieleho koňa. Krásneho bieleho koňa? Áno, išiel tadiaľto. Bol to naozaj krásny kôň. Ďakujem, Nočné krídlo. Čo máš teraz v úmysle ty? Som ti vďačný, že si ma vyslobodil, preto ti pomôžem hľadať tvojho otca. Budem veľmi rád. A pri troške šťastia možno nájdeme aj tvoju rodinu. Viem, že netopiere neobľubujú denné svetlo. Môžeš sa skryť do mojej košele. Netreba, Jakari. Tak dobre, pevne sa drž.
Výborne, malý Hrom. Už chápem, prečo bol otec proti tomu, aby som išiel s ním. Hej, neboj sa. Ja sa nebojím. Vidíš jakary? O nie! To je otcov Mustang. Nie, strašné, jeho lúk, to je jeho lúk. Tam je nejaká veľká dutina. Počkaj, jakary! Z horky tej dutiny počujem akési zvuky. Otec, otec! Vyzerá to tak, že ťa nepočuje. Pozrím sa, či tu nie je nejaký iný vchod. Vráťme sa a zavolajme na pomoc ostatných lovcov. Na to nie je čas. Čo mám teraz robiť? Veľký orol! Nevzdávaj sa, jakary. Choď tam, kde sú slimačie kamene. Oni ti ukážu cestu. Aké slimačie kamene, veľký orol? Slimačie kamene! Nič som tu nenašiel. Tak poďme. Rýchlo, malý Hrom. Pohľadáme vchod inde. Vidíte? Tam je nejaký otvor medzi skalami. Počkaj tu na nás, hrdý Mustang. Cez jednu z tých jaskýň sa možno dostaneme k otcovi. Ale cez ktorú? Neviem, ale veľký orol spomínal, aké si slimačie kamene. Vydrž, z väčšej výšky ich určite uvidím. No? Oh. Pozri, toto bude slimačí kameň. Určite musíme ísť tadiaľto. Ale ja tam nemôžem ísť s tebou, jakary. Rozumiem, a neboj sa, čo skoro sa vrátime. Počkaj na mňa! Tu sú ďalšie kamenné slimáky. Treba ísť tadiaľto. Nočné krídlo, už skoro nič nevidím. Neboj sa, ja ti môžem ukazovať cestu, aj keď bude úplná tma. Mám totiž veľmi jemný sluch. Naozaj? Ty používaš uši ako oči? Poviem ti to tak, že moje uši ma vedú lepšie ako oči. Vieš predsa, že lietam hlavne v noci. Ešte doprava a teraz doľava. Au. Povedal som doľava a teraz stále rovno, jakary. Stále rovno. Ešte rovno. Výborne. A ďalej rovno. Tu je viacero ciest, jakary. Stoj! Počkaj tu, overím si, kadiaľ máme ísť. Jakary, našiel som ho. Našiel som tvojho otca. Je nažive. Ďakujem, nočné krídlo. Veľmi mi odľahlo. A ja mám pre teba prekvapenie. To je moja rodina. Nočné krídlo, ty si nás našiel. Jaskyňa je oveľa lepšia ako skalná chodba. A teraz budeme bývať tu. Aj mne sa tu veľmi páči. Ale teraz musím súrne pomôcť Jakarimu. Poponáhľajme sa. Zavediem ťa k tvojmu otcovi. Poď, tadiaľto. A teraz doprava. Tu je už čoraz viacej svetla. Pôjdeš rovno týmto smerom a tam nájdeš svojho otca. A keď pôjdete ešte ďalej, nájdete východ na opačnú stranu hory. Potrebuješ ešte niečo, jakary? Len maličkosť. Môžeš povedať malému Hromu, aby tam na nás čakal? Už aj to letím vybaviť. Ďakujem, nočné krídlo. Dovidenia, priateľ môj! Aj tu sú kamenné slimáky. Počuje ma niekto? Smelá vrana, si to ty? Otec! Jakary, kde si sa tu nabral? Malý Hrom! Jakary je pri druhom vchode do jaskyne. Poď za mnou! Rýchlo! Som v poriadku, len mám zakliesnenú nohu. Potom, ako sme sa rozdelili, sa zem začala triasť a otvorila sa rovno predo mnou. Kôň sa vzopiel na zadne a ja som spadol sem. Skúsim ti nohu vyslobodiť pomocou takéhoto kamenného stĺpu. Pre teba je príliš ťažký. Ale ide to. Len dúfam, že sa nezlomí. V
výborne, syn môj. Našťastie môžem chodiť. Ešte! Rýchlejšie! No. Bizóny! Neposlúchol si ma, ale spoľahol si sa na svoje pocity. Vystavil si sa nebezpečenstvu, len aby si mi pomohol. Ďakujem ti. Konečne svetlo. Odvaha je tvoja veľká cnosť. Som na teba pyšný, syn môj. Ha? Malý Hrom, tu je tvoj priateľ. Ďakujem, nočné krídlo. Dovidenia. Malý Hrom. Rád ťa zas vidím, hrdý Mustang. Nočné krídlo a ja sme objavili bizóny. Sú dole v údolí. Tvoj koník je nesmierne múdry, Akari. Je ti oddaný. Mhm. Kmeň je zachránený. Tohto kamenného slimáka odnesie máme na pamiatku. Pevný pohľad, konečne. Všade sme ťa hľadali. Obávali sme sa o teba, keď sa triasla zem. Ďakujem, priatelia, ale vďaka synovi som živý a zdravý. A našli sme bizóny. Slovenské znenie vyrobila RTVS 2019.